takzvané bol pekne čas na kávičku. Som sa presunul do Trnavy za priateľkou, takže kým sa stretneme, si tam jednu kávičku. After run. Máš tu baterku, ale... To bude ve vlogu, tohle. Čotí. Opa. Kokos. A už mám youtuber. Že ve vlogu. A ale Chcem výjde na bočí. Patří udělaj. Oči ven. Smash all you itty bitty rap in a minute. I'm showing the pole on. On the way to reach my goals. Lot of those open and close. I've been spending millions on clothes. I've been making millions off clothes. Spend new money to the old. Garbage day bitches and old. Cut up my shirt full of hoes. Don't wanna got a lot of hoes. Shout out my cousin, my kin, my blood, my fault. Hold my 10, I plant that seed, give it water to grow. €500,000 in a third world country, I travel the coast. Always say that I want it, you don't want it, and then that I do it. Back in business. After full body. Cvičené. A idem sa nájsť. Dneska som taký zabudlivý do školy. Som bol úplne, že KO. Tak, toto fitko ma trošku nabudilo. Horšie bolo, že bol plnší, takže sa tam nedalo až tak dobre odcvičiť, ale odcvičil som. Myslím si, že kvalitne. Pumpa nebola boh vie čo, lebo som úplne bez energie. Nemal som dnesky ešte žiadne sachry poriadne, takže ich pôjdem doplniť, ale taká halus, čo sa mi stala, tak je, že tam došli borci, začali kofeínovými tabletami. Hovorili tam o tom, že jedna tableta má teda 200 mg. Každý si dal, že 3. A neviem presne, aký pre-workout to bol, ale proste praskli zrazu 2 odmerky nejakého pre-workoutu ešte do toho. Zdalo sa mi, že to bol nejaký Thor. Sa typci podľa mňa nafetovali kofeínu. 6:30 ráno. A ja idem do školy. To je... nenávidím takto ráno sem chodiť. A hlavne idem na Excel. Hlavne pre kávu. Bez kávy to dneska nepôjde. Cash on the California cash, can't wait to go dress my home. Smash all you itty bitty rap in a minute. I'm showing the pole on. On the way to reach my goals. Lot of those open and close. I've been spending millions on clothes. I've been making millions off clothes. Spend new money to the old. Garbage day bitches and old. Cut up my shirt full of hoes. Don't wanna got a lot of hoes. Shout out my cousin, my kin, my blood, my fault. Hold my 10, I plant that seed, give it water to grow. €500,000 in a third world country, I travel the coast. Je možné, že tohto rozhodnutia budem mutovať, ale why not ísť nebehať o 5 ráno. Ja som bol chytrý a povedal som si, že idem si zacvičiť do New Parku, že chcem to vyskúšať. Teraz z nejakého pol kilometra idem pešky, to nie je také zlé. Aspoň sa rozcvičím na tie nohy poriadne, ale nemôžem to prehnať, lebo zajtra ma čaká 18. Takže to bude dosť hard. Protector in the night and a stranger in the
the dark. You don't say anything more. Bound by suffocating secrets I must keep. You've gone too far. You've gone too far and you should hang your head in shame. For these rooms I cannot stay. Vlasy mám jak totálny šašo, ale ešte mi aj k tomu vietor pomáha. Akurát valím do školy 2 hodiny a potom ma čaká long run. To bude pain. Mal som dneska veľké videjko, ale necítim sa úplne komfortne ho dávať von a necítim sa ani fyzicky komfortne, pretože vo štvrtok som mal svalovú horúčku, ktorú som mal cca také 2 dní a tam mi prešlo všetko v pohode. Včera večer som vypil niečo studené, odišli mi hlasivky a mám ako celkom problém s krkom, takže mám problém rozprávať aj všetko. Moc toho nerozprávam, mal som dotočiť pár B-reelov. Nejsom úplne nejako fungovať, takže sem dávam tento mini-week vlog, ktorý asi z 2 alebo z 3 týždňov záberov. Boli sme behať long runy, bol som cvičiť a celkovo je to taký mix školy a toho, čo sa dialo, takže je to totálny chaos, za čo sa ospravedlňujem a uvidíme no. Najhoršie na tom to, že mám prípravu na polmaratón a chcem hitnúť ten čas, aj si naň verím, ale uvidím, ako sa tam dokopí po tomto a ako to bude vyzerať, keď sa vrátim. Takže si dávam teraz 3-4 dní pauzu a uvidíme. Let's go. Vidíme sa pri ďalšom videu a see ya next week.